Je za nami posledná reprezentačná prestávka, počas ktorej Fortuna Liga oddychovala, ale my nie. Pripravili sme pre vás ďalšiu toľšiu v polčase. Vítajte! A keď hovorím, že sme neoddychovali, tak naozaj nie, pretože sme sa nachystali na špeciálne hostia, ktorým je reprezentačný tréner Štefan Tarkovič. Zdravím ťa, ahoj. Pekný deň, Náš program sa volá v polčase, u teba môžeme hovoriť, že už je to po zápase, po tom ročnom zápase, pretože sa naplnil ten ročný tvoj kontrakt, ktorý bol extrémne náročný. E, toľko zápasov totiž neodkaučoval v priebehu jedného roka žiadny iný reprezentačný tréner, takže aj pre teba to musel byť mimoriadne vyčerpávajúci rok. Na jednej strane krásny, pretože si prežil veľa emócií, ale si rád, že si konečne vydýchneš trošku. prvom rade som rád, že si vydýchne v náročnej sezóne, ale na druhej strane čest každého je samozrejme kaučovať zápasy a tento rok priniesol uh, vlastne všeho chuť, takže boli tam aj kvalikačné zápasy, maso sa Európy, pripravené zápasy, takže fakt všetkým, prešiel som si všetkým, čo som mohol. Tuto vlastne vygradovalo, pretože to pandemické obdobie ako keby tlačilo pred sebou válec, kde sa to nakopilo do jedného roka, veď keď sa pozrieme na to, čo bude 2022, tak je to diametrálne odlišné. Takže ozaj to bol rok plný vrcholov. A ak zoberieme ešte ten záver kalendárneho roka 2020 a taká najsilnejšia možno tvoja emócia, ktorá zostala? Tak musím povedať, že asi sa to už nestane, že počas kvalifikácie na Svetového sveta sa dohraje záverečný turnaj. To je vlastne uh, spôsob, akým to riešila UEFA uh, a akým, uh, verím, že už sa to do budúcna rieši nebude. A emócie boli strašne veľké a asi pamätám ešte uh, Francúzsko 2016, teraz samozrejme uh, posledné majstovstvo sa Európy každý zápas, ktorý kaučiete a ktorý prežijete, tak vo vás zanechá veľkú emóciu a to je jedno, či sa pre vyhraje. Nie je to jedno samozrejme pre diváka, pre fanúšika, ale vlastne preto, že ten pocit z toho a tá emócia z toho bude trvať celý život. Keď si zoberieme tých 18 zápasov, ktorými si prešiel so svojím realizačným tímom, my sme vybrali také tri, možno najlepšie. Neviem, či by si sa zhodol alebo stotožnil s nami. Určite tamto tam baražové víťazstvo nad Severným Írskom. Pochopiteľne triumf na Majstrovstve Európy v otváracom zápase proti Polsku takisto veľká vec. No a s Chorvátmi sme síce nevyhrali, odohrali sme s nimi dva vyrovnané zápasy, ale možno tam by si to ty vymenil, dajme tomu za výhru nad Ruskom. Súhlasíš, že toto by takto mohlo byť? Tak hlavne ten prvý zápas, keď som prišiel k pre za 4 dní sme hrali zápas proti Severnému Írsku, dá sa povedať o všetko a fakt to bol jeden z malá zápasov, kde všetci na štadióne, či už to boli naši hráči alebo superoví hráči, ale fanúšikovia chceli postúpiť, takže predsa len ten postup na sa Európy terajšie a posledné, a keď to porovná s tým, keď sme postupovali do Francúzska, boli iné, lebo tam sme hrali dlhodobú súťaž, vlastne v Luxembursku už Luxemburci nemali o čo hrať, takže odohrali sme dobrý zápas, postupili, ale predsa len tento bol špecifický tým, že každý na ihrisku maximum, maximum preto, aby sa postupilo. Ja som rád, že sme ho práve my. Aj tu sme ukázali, že vlastne to bola baráž. Bolo to uh, turnaj majstrovstie v Európy a kvalifikácia. Ty si vlastne pracoval v horizonte extrémne krátkeho času a vždy tej prípravy nových cieľov. Pretože keď si prichádzal, čo bolo prioritné? Postúpiť na Euró, alebo už hneď si dostal tri veľké ciele. Aj na svet sa dostať, aj na Európe postúpiť zo skupiny, aj sa tam vlastne prebojovať? Keď som prišiel k reprezentácii, tak som dostal ponuku viesť vlastne v tom novembrovom zraze a tým aj motivom to zrazu bol postup na záverečný turnaj. Takže potom, keď sa postupilo, tak sme rešili vlastne veci, ktoré sa týkali postupne kalikácie aj masosti Európy. A ak sa teraz pozrieme možno aj na tú horšiu stránku, tak zápasy, ktoré boli výsledkovo snad najnevydarenejšie alebo také, že nevyšlo to úplne optimálne, to bol práve ten začiatok kvalifikácie majstrovstiev sveta, kde Cyprus aj Malta nám zobrali body. Paradoxne, Malte sme to teda v závere vrátili, to bolo jediné naše kvalifikačné víťazstvo na ihrisku supera, ale vysoké. No a tá prehra so Španielskom tá rezonovala taktiež. Čiže keď sa na to zase pozeráš aj ty, s tým odstupom času, tak je možno niečo bolestivejšie, možno že ťa viac štve výsledok so Švedskom, ktorý nebol taký výrazný, ale tam sa môžeme mohlo vlámať to naše pôsobenie na Európe. Štve má, samozrejme, štve ten vstup do kvalifikácie, e, tie zápasy na Cypre a doma s Maltou neboli optimálni, veľa sa o tom vlastne rozpráva, e, aj pre mňa sú tieto dva zápasy e, trošku nezladnuté, ale hovorím ešte raz, e, tie objektívne príčiny, prečo to tak stalo, e, sa rozoberajú dookola a ja si myslím, že... E, sme tu kvalifikáciu mohli zvládnuť aj neskôr, mohli sme ju zvládnuť v septembri, oktobri zápasmi, keď sme hrali o priamy postup s priamými konkurentami a práve, že tie sme zápasy výsledkov nezvládli. Tá kvalifikácia sa skončila pomerne nedávno, čiže na dôkladnú analýzu bude ešte čas, ale keď sa na to celé pozrie, my sme odohrali výborné zápasy so silnými súpermi, možno tých slovincov, a tam sa dalo vydolovať viacej bodov, ale práve títo mali, matematicky to nesedí, ale, ale, historicky možno tiež, že oni nás vedia ako keby potrápiť a veľakrát aj Slovák si povie, že dokielu, že máme tam takéto mužstva, že radšej čty silných, proti ktorému sme my, outsider, alebo vieš, na čo narážam, že, že, nevieme takéto zápasy zvládať a ukázať tam, že my sme tu dominantní. Prečo sme tej Malte šestku nedali doma? <hýk> Tak hovorím, ten zraz bol špecifický tým, že počas troch zápasov sme mali až 11 vynútených zmien, čo je podľa mňa enormné veľké číslo. Stretli sme sa vlastne deň a pol pred zápasom s Cyprom a uh, predsa len keď v tom asociačnom termíne sa hrajú tri zápasy, je strašne málo času na to, aby sme do toho systému vstúpili a s tým niečo spravili. Takže sú to fakt možnosti, ktoré momentálne tréner v tomto zraze nemá také, aké sme mali napríklad s Janom Kozakom, keď sme sa pripravovali na uh, Majstrovstvá Európy vo Francúzsku. Takže hovorím, toto keď mám porovnať, tak je úplne úplne iné, ale aj na druhej strane si myslím, že sme sa z toho poučili a predsa len či už ten septembrový zraz, ale aj oktobrový zraz ukázal, že to mústvo dokážeme pripraviť v takýchto podmienkach a uh, ako ste povedali, tie zápasy sme odohrali veľmi dobre, myslím si, že herne tam bol značný progres, ale nezali sme ich v 16. vlastnej a v 16. super. Keď už hovoríme o tom Janovi Kozákovi, tak môžeme si položiť otázku, aký je Štefan Tarkovič po 5 rokoch, pretože takto to vyzeralo zhruba niekde v 2016, kde veľká východňarská, toto je unikátny záber, Košičan v objati s Prešovčanom, ale vy ste samozrejme mali medzi sebou tú chemiu perfektnú. Čo všetko si si zobral, v čom všetkom si pokračoval z toho, aké úlohy si mal predtým, prípadne aké bolo tvoje prekvapenia zistenie teraz pred eurom, že o čo náročnejšie je byť hlavný tréner? Tak nie, jednoznačne je to náročnejšie. Tá zodpovednosť e, za strategické rozhodnutia, e, všetky idú za vami a e, nesete za nich priamo zodpovednosť. Predsa len ako asistent e, robíte kopu roboty, mračej roboty, ale nie je to tak e, na vyslení, nie je to tak v podstate, mono, že aj v médiách a hlavne v aj medzi fanúšikmi rozoberané. Takže tá zodpovednosť e, tam je oveľa väčšia, ale Hovorím, ja som tímový hráč a takisto, jak ten tím, ku ktorému som sa vrátil, keď som spolupracoval s Janom Kozakom, tak k tomu sme sa vrátili aj teraz. A ja si myslím, že celý relačný tím, ak chcem to vyzvihnúť, urobil fakt veľmi dobrý job a tá chemia, či už sociálna, ale hlavne odborná tam fungovala. Vy ste tam boli vlastne štyria tréneri, ak zoberieme ešte aj Mira Semana, trénera Brankárov, potom Marek Vintal, Samoslovak a tak ďalej, že vlastne ako keby jedna skupina, predsa len Jankoza generačne bol inde a mala aj iné nastavenie vo vzťahu k hráčom a tuto to bolo povedzme totálne prekopané, že každý tréner sa venoval danej činnosti, že Miro Seman komunikoval iba s Brankármi a tak ďalej, to by si mohol možno troška priblížiť. Tak áno, ak... Ja mám špecifickú situáciu v tom, že predsa len som s tými hráčmi bol v komunikácii už ako asistent a potom som prešiel do pozície hlavného trénera. Ja som sa nechcel nejakým zásadným spôsobom zmeniť, lebo nič hrané vo vzťahu a v komunikácii s hráčmi nefunguje. Takže pre mňa bolo veľmi podstatné, aby tí hráči cítili tú kontinuitu a pre mňa je veľmi dôležitý, dôležitý teamwork. Takže my sme si rozdielili hráči do takých komunikačných skupín a scoutingových skupín a vlastne každý tréner má na starosti určitú skupinu hráčov, s ktorými komunikoval, s ktorým sa snažil vlastne rozoberať ich každodenný klubový život a hlavne, aby sme boli v obraze, keď si, sme si robili potom celkový scouting celého, všetkých hráčov, ktorí vlastne sme skautovali. Jednou z úloh reprezentačného trénera je aj zabudovať nových hráčov. Pozrime sa za ten jeden rok, koľko futbalistov debutovalo v národnom týme pod vedením Štefana Tarkoviča. Tomáš Suslov, David Strelec, Erik Irka, Vernon Demarko, Ladislav Almaši. Samozrejme, už máme medzi nimi aj čerstvých strelcov, takže nemyslím len teda Davida. Ale je to za rok optimálne číslo? Existuje nejaká tabulka, že, že by sa to malo takto obmieniať, aby bolo mužstvo konkurencieschopné? Nie, my sme si dali športové ciele a potom vlastne také čiastkové ciele. A ten športový cieľ sa nám nepodarilo splniť samozrejme, lebo sme na ten záverečný turnaj Masovstia sveta nepostupili, ale tie čiastkové cieľe mali vlastne e, presne v tomto, že sme sa snažili zabudovať hráčov, ktorí e, z hľadiska výkonnosti aj z hľadiska optimálnej momentálnej e, formy do reprezentácií patria. Ja som veľmi rád, že tieto mena, ktoré tu vidíte, zabudované boli a e, čo chcem vyzvihnúť, myslím si, že boli zabudované správne a pravý čas zostali vlastne priestor na ihrisku a nakoniec e, sami to vidíme, že odohrali perfektný zápas a ja som veľmi rád, že pre reprezentáciu sú budúcnosťou. Ale sú to prevažne ofenzívne typy hráčov, čo je takisto odpoveď na otázku, kde nás asi tlačí topánka, aj keď Verno nie je obranca, ale lúbi dávať goly. O tom nemusíme pochybovať a spochybňovať to. Kto je z nich najväčším prísľubom, aby sme, aby sme to ešte dali do ľušia? Tak môžeme sa baviť o konkrétnych postoch, na ktorých postov máme problémy a ja si myslím, že už dlhodobejšie máme problém na poste útočníka. Ja verím, že David Strelec sa v postupne prepracuje do pozície, že bude pravidelne hrávať a že tú výkonnosť, ktorú momentálne má, potvrdí aj ďalej. Podobne je aj Laco Almasi, ktorý ešte pred pol rokom, keď sme o ňom uvažovali pred Eurom, nebol v takej forme a v takej kvalite a dneska z neho vyrastal veľmi kvalitný útočník v Českej lige. Takže ja verím, že hlavne v tej ofenzívnej fáze sa nám vyrieši pozícia útočníka a budeme aj spolu s Robom božníkom, ktorý verím, že sa chytí v druhej lige uh, uh, Druhej lige sa chytí a bude hrávať pravidelne a tým pádom uh, priniesie tú konkurenciu na ten post. Takže tie ofenzívne pozície sú veľmi dôležité kvôli tomu, aby sme to, čo nás momentálne ťaží, tá efektivita sa premenia vlastne v úspech. Je vždy dobré, keď sa do reprezentácie dostanú aj hráči z najvyššej súťaže, takže aj Fortuna ligisti dostali priestor za ten rok iba z jedného klubu, a to z Bratislavského Slovana. David Strelec ešte vtedy vo farbách majstra pôsobil. Vlado Vájs, určite skúsený hráč, Vernon Demarko dotiahol otázku svojho občianstva a Lukáš Pavšek z nich ako keby odohral najmenej, ale, ale takisto je členom širšieho reprezentačného kádra. Je iba Slován schopný dnes pripraviť hráčov tak, že rovno zasiahnu do reprezentačného diania, alebo, alebo sú, dajme tomu, v boli v hráči, ktorí boli tak tesne na hrane, nevyšlo im to? Mám taký dojem, že ešte tam chýba. Grajf sa mi dá že domino. neviem, či on už posledne bol v Slovane, keď bol v reprezentácii. Bol, ale nezachytal si, bol. <laughs> Á, že nastúpil. Áno, ako pre mňa veľmi pozitívna informácia, že, dajme tomu, taký veľký počet hráčov dneska figuruje vlastne v nominácii, sú v replenácii a všetko tu nás spomínutí hráči sú jej súčasťou. To znamená, že ich si ich pravidelne skautujeme a pre mňa to je veľmi pozitívny vlastne moment aj vo vzťahu k kvalite súťaže a k tomu, aby podstate vlastne hráči, ktorí hrajú tú súťaž, mali motiváciu sa prepracovať do replenácie. Trošku to môžeme teraz odľahčiť, pretože to bol tak exponovaný rok, že počas neho, ja neviem, koľko času si mohol stráviť s rodinou alebo s najbližšími. Vieš o tom, že máš céru? Mám dve. Dokonca, vidíš to. A som tu, ktorá robí reprezentačnú radosť, vieš, stélu basketbalistku, na tú som narážal. Áno, tak... Uh, Nechodil si na jej zápasy. Rodina trpí, jasné, že trpí asi každá jedna rodina futbolového trénera. Keď ten tréner robí ten job naplno, tak si tu vyžaduje veľa času. Málo kto vie, že ja si pozriem 25 zápasov za týždeň a u nás v televízii v podstate nič iné ani nebeží. A preto máme vlastne e, dve televízie a musíme dojsť z nejakej takej správnej miere e, to, kedy sa na čo pozrie. Ale nie, ako keď to trošku odľahčujem. E, ja som rád, že mám rodinu, ktorú mám, že v podstate mi vytvára podmienky. Mám tolerantnú manželku a e, obidve deti šport hrajú, takže majú športu veľmi blízko a Uh, sme taká sportová rodina, uh, aj keď uh, tá rodina to trpí, verím, že na druhej strane uh, je ja hrdá na to, že som dokázal to, čo som dokázal. No a keď už hovoríš aj o druhej cere, lebo Stella je reprezentačná basketbalistka, áno, to je staršia cera, je to tak, a menšia, Kolobeška? Uh, <laughs> áno, čiastočne, ale hráva tiež basketbal. Prosím ťa, keď už hovorím o tej Kolobeške, uh, bola to najtvrdšia rana, ktorú si dostal za rok. Celkom rýchlo ich našťa dali dokopy. Takto vyzerajú zápasníci UFC. Áno. V živote sa stanú veci, ktoré neprepokladáte a majú bizátny potext. A toto je vec, ktorú som si nemyslel, že si niekto všimne a bohužiaľ, no, stalo sa to a dneska s tým sa musím naučiť žiť. Každopádne už to nie je tak vidieť, ako to bolo. ale to nie je nič. Bože, vieš, koľko ľudí padne z kolobežky, ale, ale tak buď rád, no, tak aspoň, aspoň máš motiváciu, aspoň vieš, že od Ježiška si máš želať prílbu, alebo nový kontrakt, čo je reálnejšie, kedy sa dozvieme ja viac mal, informácií. Mal, mal, malo kto mi to vedel, že to bola Kolobeška, ale... Ja <sňujem> to. Je, to, je, zase mimo. Tak ja mám stále vlastne, aj som sa už vyjadril pre mňa, a myslím si, že pre každého jedného trénera je veľká čest robiť ja si neviem predstaviť, že by som odmietol ponuku byť naďalej tréner reprezentácie. Takže nechajme to na analýzu, nechajme to na výkonný výbor a prezidenta, ktorý vlastne si zhodnotia moje pôsobenie, vyhodnotia veci do budúcna, kde sa dajú posunúť, lebo ja vlastne ten priestor na to posun vidím. Takže bude to o rozhodnutie a keď mi to ponúknú, tak sa budem o tom baviť. Ďakujem veľmi pekne, samozrejme počkáme si a do dostaneme určite v priebehu nasledujúcich dní.